Takže čaute, ja som Lajluška a vítajte na servere HeroMCL. Zahráme si pár minihier a ešte predom sa ospravedlňujem za možné šušťanie a za to, že budete počuť, ako klikám a dávam space a tak na klávesnici. Takže vyberám nejakú minihru a už som sa sme v minihre The Herobrine a tu ide o to, že ste buď Herobrine ako jeden alebo hráč, proste buď ste Herobrine, ktorý ide proti veľa hráčom, alebo hráč, ktorý má skupinu. Vlastne neprimínete ostatných na Herobrine nič také, len musíte všetkých zabiť, alebo hráč musí vás zabiť. Tým sa hra končí. Ešte je tu taká vec, že zbierate také hviezdy a to keď hráči nazbierajú 3, tak potom ide Herobrine. A vidím, že za chvíľku začíname. Takže a nie som Herobrine. Tak asi ste si všimli, že sme úplne na inom mieste. To je preto, lebo som spievala malých starých a ako som hneď začala natáčať, tak sa skončila hra. Zabili sme Herobrine. No, tak som to radšej všetko prestrelila a chcela, aby ste videli, o čo v tejto hre ide. Kam to vôbec idem? Ja neviem, asi som chcela spraviť samovraždu, tak som tam išla. Ja si to neviem vysvetliť. Hej, teraz ideme hľadať Herobrine. Alebo ochrániť to Hizcoin. Mal 4. To by som najprv musela nájsť. Objavila sa hviezda a ten kompas nám vlastne slúži na to, aby sme tú hviezdu našli. A tak už nič. 11:10, máme 0 hviezd a je tu jeden Herobrine, ktorý po nás ide. On má dosť dobré veci a môže nás zabiť. OK, tak mám jednu hviezdu. 2 hviezdy dokonca. Naraz. 2 hviezdy naraz. To sa málo kedy stáva. Že sa získajú tak rýchlo hviezdy. Takže tretia hviezda za chvíľku sa objaví. Každú chvíľku sa objaví tretia hviezda. Musíme nájsť tretiu hviezdu a uvidíme Herobrine. Takže tam. Ja chcem získať tretiu hviezdu. Ne. Ja ju chcem mať. Bude moja. Tak ne. No sa snad premiesňuje. Že by Herobrine, keď prejde na hviezdu, tak ju premiesni. Byla to na Epic Ballu na musúbra, ale musím ho nájsť. Tam je. Tam bola tá hviezda. Musím ju strážiť. Ochraňovať. No choď. Bež. Tetaro. Dobre, už sme sa pohľadili. Iba 9 hráčov. Celá nás ubúda. No a teraz ja som späť, ospravedlňujem sa za strih,
ale nešlo to s tými hrovými oblázkami, mal som iba 1 FPS a musela som počkať, kým to pominie. Som sa medzi tým presunula. A teraz nám 4 hviezdy dokonca mám. A už uvidíme Herobrina, pokiaľ sa nezabije. Takže tam je Herobrine. Môžeme vidieť Herobrina. Jeho identitu. A zabiť ho. A zabili ho. Tak ja som ho nezabila, ale nezabili, nevadí. A ozve sa ďalšie minihre. Čaute, som naspäť po strihu. Medzi strihom mi zavolal Ryder a sme sa rozhodli, že ďalšie 2 minihry natočíš so mňou. Takže čus! Ja som tu. Dobre, a sme na Block Party. Je vlastne tu to, že musíme... Že máte nájsť blok farby, akú vám napíšu. Ukáže sa vám to tu, ten blok, a tu vám napíše farbu. Čo? To nevidia, kde si ukázala, ale dobre. Vidia, keďže som dala myšku. Jaj. Ja už chcem hrať. Jaké blbosti mi to napísalo? Neviem. OK, takže už hráme. Chodíme a... Dobre. Yes! Si tu? No. Dobre. To čo bolo? Black? Kde? WTF? Toto je Black. We go! Momentka, stránka sa mi otvorila. Chápem už prečo, to bolo vlastne z toho, čo sa mi objavilo na obrazovke, nemala som dávať áno. Hold som truba. Tak som naspäť, rušila som tú stránku a zase mi niekto píše na ten Skype. Bože. No ale ja nie. To je jasné. Tak asi pôjdeme na ďalšiu minihru. Ozvem sa, takže po menšej pauze sme späť. To čo bolo? Nevadí, to bolo od Racerveka. To moja mama niečo hovorila bratovi. A takže sme po menšej prestávke tu. Vyriešila som ten Skype. A môžeme sa vehnúť na hru za chvíľku, za 29 sekúnd. Takže ešte sa nemôžeme vrhnúť. A toto je nejaký polozombik. Steve. A Ryder práve ide skákať. Ale podarilo sa. A idem komentovať. Skáče. I nám nepodarilo sa. Skáče. Ja neviem skákať, prosím. Nikdy mi nehovorte, aby som išla robiť nejakú parkour mapu, lebo to mi vôbec nejde. A čo som vôbec zabol? No, super. Som crafting. A ja som čo? Crafting, no to je úžasné. Obidve sme crafting, takže skakajúce craftingy sme my. Takže... Ja som sa už schovala. To si ty? Počkaj, ty si na takom slopiku? Nie. Takže ja budem originálna a budem crafting na lade. Som crafting na lade. To som nemal hovoriť. Ja ešte som iba v miestnosti pre sekerov. No šup. Ja som craftingček. Craftingček, ktorý bude, nemôžem povedať kde, pretože Ryder by ma našla a zabila. Že, Ryder? Nie. Nie vôbec. Bože chráň. Nie, vôbec ma nechceš nájsť, vôbec. Vôbec to nie je cieľ tejto hry. Ja som crafting, ktorý sa nemá kde schovať.
A už mám miesto. Sice úplne blbé, ale dúfam, že to nikto nespozná. Nado mňou lieta blok. Pôjde. Bože, už sa ustal. A tu beží listie. Ahoj, listie. Bože. Tak budem originálny crafting, ktorý bude utekať. Pretože nechce sa mi to dať ako blok. Hold, musím utekať. Čo sa dá už robiť? 3 minúty budem utekať? Ne, tak dlho Jau! Mňa chce zabiť crafting. Tak to ja nie som. Už nie, už som ho zabila. Diváci môžu aj potvrdiť, že som to ja nebola. Nie je jedno, či si to bola ty. Ja som utekajúca crafting. Som Seeker. Seeker a ďalší. 2 minúty musím starať pred Seekermi. To není snad možné. My sme premnožení. Ste sa premnožili, hej. Ja mám rada, keď som Seeker od začiatku. Bože. Kto ti zazvolá? Prepačte, ja mám Skype aj na mobile, takže to bol Skype na mobile. To si nevšímajte. Sú dosť otravní tí ľudia, môžem vám povedať. Sama otravuje niekto. A teraz má jedno FPS. OK, už mám. Sakra, like. Zombík? Vy ste tiež videli toho zombíka? Ako skin. Bože môj! Počkajte chvíľku. Kto ti furt volá? Ja neviem. Nejaký neviem kto. Mám nerušiť to. Nebudem nahrávať. Však sa daj neviditeľná. Veď som nerušiť. To nikto nerešpektuje. Ja tiež kľudne zavolám, keď tam má niekto nerušiť. Ale ja potom ani neviem, že by volám. OK, mám stolnené, takže Prepáč, ja som sa ťa zláchla. Mňa? Áno! Ahoj. Čo? My sme vyhrali alebo prehrali? Neviem. Takže... poď ešte... Poď do 19, aby sme sa mohli rozlučiť. Tak ne? Vyhodilo ma to. Tak, poď do 20. Tak nič. Nič. OK, poď do 26. Nehuď. Dobre. Poslal sa iné. No a čaute, toto bude všetko. Dajte like, odber, komentár. Za každý komentár a like budeme radi. A hraje pri srdiečku. Áno, to je pravda. A odberajte aj tých... Neviem čo, ty to povedať. A pozrite sa aj na www.tojepohoda.cz. To som chcela povedať. Takže dajte odber, like, my sa s vami lúčime, čus. Takže toto je všetko, čaute. U ďalšieho videa.